Rimania na dotyk. To je názov knihy, ktorú napísal a zostavil Juraj Kucharík, kurátor Historického múzea Slovenského národného múzea. Ten názov je tak trocha dvojzmyselný. Ide totiž o knihu, ktorá je primárne určená slabozrakým a nevidiacim ľuďom. Zároveň sme tu ale Rimanov mali naozaj na dotyk v susedstve. A, a, niečo po nich samozrejme aj zostalo. O tom, čo to bolo a o tom, o čom vlastne táto kniha je, sa dnes budeme rozprávať práve s našim hostom Jurajom Kucharíkom, kurátorom Historického múzea. Vítejte u nás. Dobrý deň ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, že ste prišli. Moje meno je Veronika Homolová-Tautová a som editorkou jej History. Poďme rovno teda tej, v tej, k tej knihe. Ako vznikol nápad urobiť takúto knihu o Rimanoch práve pre ľudí, ktorí nemajú uh, veľmi možnosť teda prečítať bežné publikácie, čiže pre slabozrakých a, a nevidiacich ľudí? No v podstate je to taká súhra dvoch udalostí. Naše múzeum už tak dlhšie sprístupňuje obsah vybraných výstav prostredníctvom taktilných línií. Ja som sa taktiež dávnejšie podielal aj na takomto sprístupnení jednej z výstav. Na no v rokoch 2021-2023 som zase viedol taký širší tím odborných pracovníkov, s ktorými sme pripravovali výstavu Rímania a Slovensko. Táto výstava trvala približne rok. Vydali sme k nej aj interaktívnu knihu pre žiakov a výpravný katalóg. No a v rámci trvania tejto výstavy, ja som viedol viac ako 40 komentovaných prehliadok a vlastne je, dve z nich boli spolupráci s Unióm pre nevidiacich Slovenska, také špecializované. No a vlastne v rámci všetkých takých tých podnetov, aj otázok zo strany verejnosti a potom práve aj potom zo strany nevidiacich náštevníkov a slabozrákých, tak nejako vznikla taká širšia diskusia. Už aj zo starších aktivít sme mali nejaké kontakty s knižnicou pre nevidiacich v Levoči, no a potom tak z tohto celého, z tejto v udalosti vznikol tento projekt. Čo konkrétne vlastne v tej knihe nájdú? No kniha je členená na 13 kapitol. V podstate ako už aj prezhradza podnadpis hovorí všeobecne o dejinách Ríma. V podstate ako sa z tej pôvodnej meskej osady uh, Rím stal taký hegemon z uh, stredomorí a sa teda z neho stala veľká rozsiahla ríša. Následne uh, nasledujú kapitoly o každodennosti, či už architektúre, bežnom dennom živote, ale aj práve, jazyku latinskom a podobne. Na záver knihy sa venuje Rímanom a Slovensku a následne ešte dedictvu, rímskému dedictvu všeobecne. Ako sa vôbec takáto kniha, lebo vidíme už len z toho, aká je veľká a ťažká, teda že to nie je povedzme, taký bežný formát, ako máte vedľa seba, a vlastne pripravuje, ako sa robí. Napríklad všetky tie veci, ktoré sú tam tou reliefnou tlačou, ste museli aj reálne chytiť do ruky, aby ste zistili s výtvarníkom, či sú vôbec vhodné na takéto zobrazenie. Áno, v podstate vlastne ešte predtým, ako som písať, som si prečítal rôzne metodiky, špecializujúce sa napríklad na pedagogiku s smerom k nevidiacím a rôzne konzultácie, či už s členmi únie nevidiacich alebo s knižnicou pre nevidiacich v levoči. Na no podstate zhotovil som si taký koncept, že táto kniha ide v podstate do takých troch foriem mm -hmm. základných. Prvou z nich je sútlač, to je vlastne, že nosné témy kapitol, nosné texty kapitol sú formou sútlače, teda jasnotlače pre slabozrakých, teda sú tam pravidla kontrastného písma, všetko, čo jasnotlač musí splňať a cez ne sú prekryté brajlom. Ďalšie texty kapitol, ktoré by sa nám už do toho brajlu nezmestili, lebo teda kniha by bola príliš hrubá, tak sú formou audiozáznamov. No a tretia forma je potom tá vizuálna, že vlastne my sme veľmi kvalitne fotografovali vybraných 14 predmetov. Naozaj niektoré fotografie vznikali aj 3-4 hodiny, to možno úplne tak človek by ani z tej fotografie nečítal, aby boli veľmi kontrastné na bielom podklade pre tých slavozrákých no a následne sú prekryte takými špeciálnymi reliefnými obrázkami. A spomínali ste, že kniha má 13 kapitol a jedna kapitola je teda aj o takzvanej tej každodennosti. Aká tá každodennosť tých Rímanov vlastne bola? No pojednávame tam, tak všeobecne vôbec, teda hlavne treba rozlíšiť, že v akom Samozrejme. sociálnom statuse uh -huh. ste v rámci rímskej ríše boli, či ste boli už teda otrok, boják, alebo teda nejaký vyššie postavený ríman. No a o tomto píše v jednotlivých kapitolách, v pojednávam o stravovaní rímanov, vôbec ako fungovala rímska rodina, dá nám niekedy vôbec tým právom otca rodiny nad životom a smrťou jednotlivca príde veľmi prísna, ale práve porovnávam to s rôznym obrazovým materiálom, že tie rôzne náhrobky nám ukazujú na také citlivé súžitie tých jednotlivých manželov. Čiže treba si naozaj porovnať tie písomné a tie oficiálne právne pramene s takými prameňmi každodennosti. No a potom vôbec ako fungoval taký, taký, bežný Ríman deň, či už bol obchodník, remeselník a podobne. Spomínali ste, že súčasťou knihy je vlastne aj ten audio a záznam, čiže to je, dá sa to predstaviť tak, že je to vlastne načítaný ten zvýšok toho textu, ktorý sa teda nezmestil do toho Brajloho písma. Presne tak, spolu je to 49 nahrávok, ktoré, na ktoré odkazujú jednotlivé QR kódy, ktoré sú v rámci knihy a v prípade, že by bola nejaká technická komplikácia v budúcnosti, že by teda QR nefungovali, tak je aj tam prílohové CD. Uh -huh. Poďme teraz naozaj k tým Rimanom na dotyk. teraz nie a, pomocou tejto knihy, ale keď sme ich tu naozaj teda mali na dotyk, a, začneme úplne na začiatku, o akom období sa teda rozprávame a čo to konkrétne znamenalo mať Rimanov na dotyk. Uh -huh. tak, doba rímska na našom území je ohraničená prvým a 4. storočím nášho letopočtu. A v tomto období naozaj to hranicu medzi rímskou ríšou a ostatnou časťou Európy tvorila rieka r night. Um to naše zadunajské územie Slovenska je veľmi maličké. Sú to v podstate len dnes mestské časti Bratislavy, Rusovce, Jarovce, Čunovo a Petržalka, ale to bolo v tom čase také podmačané, močaristé územie. A to bolo priamo súčasťou, administratívnou súčasťou provincie Panónia, ktorá spadala pod Rímsku ríšu. Možno malo kedy si uvedomujeme, ale keď ideme v Bratislave, vlastne z bratislavskej strany na druhú stranu Dunaja, cez jedno, jeden z mostov, tak ideme na územie Rímskej ríše. A, no a tým, že sme boli v takom blízkom susedstve, tak samozrejme rôzne poznatky a výrazný vplyv to malo potom aj na obyvateľov severne od Dunaja a v tom čase u nás žili germánsky kvádi, teda keď sa bavíme o tom juhozápadnom Slovensku, ktoré bolo v takom najúžšom kontakte práve s Rímanmi. Áno. keď sa povie Rím a teda pamiatky rímske, tak väčšine asi napadne Gerulata. Možno ľuďom, ktorí sú strenčí na okolie, napadne ten ich známy nápis a teda na skale. A, ale tých rímskych pamiatok, alebo a, aj možno takých tých nie nehnuteľných, ale hnutelných sa na našom území našlo viac však. Áno, je toho samozrejme viacej. Už úplne také prvé výrazné kontakty s Rímanmi sa prejavujú ešte o storočie skôr. A to je tak bežne, že v histórii vy máte síce nejaký medzník, my hovoríme, že Rímania sú u nás od prelomu letopočtov a ďalej, ale teda samozrejme nejaké kontakty sa prejavovali skôr. Ja by som tak moderným slovníkom povedal, že také priame zahraničné investície do vývoja do budúcna a to si práve tí Rímania budovali s predstaviteľmi neskoro latenského opida v Bratislave. Ale naše Múzeum teda sídli na Bratislavskom hrade, kde sa realizoval rozsiahly výskum od roku 2008. Autormi výskumu boli pracovníci Mestského ústavu ochrany pamiatok a potom aj neskôr ďalších inštitúcií. No a tento súbor nálezov, ktorý je ohromný, to sú naozaj stovky, stovky, tak sa spracováva teda ešte aj v súčasnosti. No a tu môžeme vidieť také prvé výrazné kontakty Rímanov. Mimo teda e, mnohé predmety sa podarilo nájsť aj práve architektúry postavené na rímsky štýl. Uh -huh. A keby som sa vás ako odborníka na rímsku ríšu teda opýtala, ktorá je taká najobľúbenejšia vaša pamiatka, ktorá by to bola? No určite práve tento Bratislavský hrad, lebo je to vlastne ešte o viac ako storočie staršie ako iné uh, lokality, ktoré máme po Rímanoch na našom území. Na no v podstate je to ešte taká tá neskorolatenská tradícia uh, v kontraste s tým neskoro republikanským Rímom. Je to taký, taká zaujímavá zmes rôznych, rôznych prístupov aj tých architektoni architektonických a podobne. Chápam. Čo sa týka práve tých vykopávok, tak niektoré, ktoré sa našli z tohto obdobia sú naozaj až také poklady. Máme tu nádhernú, krásnu a, striebornú a pozlatenú misu Langs, a, uh -huh. ako sa teda volala. Našiel sa tu úžasný poklad rímskeho legionára, ktorý si buď odložil, alebo musel zakopať teda svoj niekoľkoročný žolt. Čiže takýchto vecí sa našlo celkom dosť. Áno, v podstate aj čo ste spomínali Langs, alebo ten poklad z výškoviec to už bude mať o chvíľu storočnicu, tento, tento nález, sú to práve nálezy z 30. rokov minulého storočia, no a vlastne v rámci či už rôznych Náhodných, náhodných, nálezov alebo aj priamo reálne realizovaných výskumov, Taktiež sa stále skúmajú aj písomné pramene a predovšetkým ale epigrafické pramene, ktoré sa aj priebežne nachádzajú na našom území alebo prípadne v tesnom susedstve a ukazujú nám obraz aj o vývoji na našom území, čiže stále je čo bádať. Ono ten vplyv toho susedstva iste nebol len o tých investíciách alebo o tom, čo sa tu na tom území zachovalo, ale napríklad aj o tých tradíciách, o tých zvy čo vlastne tí Rimania v tom období, keď teda boli susedmi, čo nám možno zanechali alebo čo sme si od nich tak nejako osvojili. No tak v podstate to susedstvo rímsko-germánske malo výrazný vplyv samozrejme aj potom na tých kvádov, žijúcich e, severne od Dunajskej hranice. Ono častokrát my si možno predstavujeme, že to boli stále iba nejaké konfliktné situácie. Mhm. To boli a vieme o tom predovšetkým prostredníctvom markomanských vojen, čo bol vôbec najväčší konflikt medzi Germanmi a Rímanmi, ale práve, že častokrát sú tie prámene písomné odmlčané e, na mnohé obdobia a to znamená, že tu skôr bol bolo niečo pokojné, že nič také extravagantné vzhľadiska teda rímskeho autora sa na tej hranici nedialo, čiže preto o tom mlčí. Však samozrejme písali o tom, kde sa niečo deje, kde je nejaká akcia. Takže to je te... dotere, a, tak? a presne to je nám dodnes prirodzené. No a práve keď máme tie písomné prámene odmlčané, vtedy nám hovorí mnohé, mnohé tá archeológia. A vlastne vieme, že napríklad Germáni si osvojili výrobu keramiky na Hrnčiarskom kruhu, hej? zrejme používali do istej miery peniaze. Oni samotní nerazili svoje mince, uh -huh. ale zrejme do nejakého istého obehu alebo minimálne na tie obchodné transakcie s Rímanmi tieto mince využívali. Čo je taký asi najokazalejší spôsob takého synkretizmu tých, tých dvoch rôznych prístupov sú potom na rímsky spôsob nachádzané architektúry, či už v Bratislavskej Dubravke, na Devíne, v Ciferi, Páci, Stupave, ktoré ale obývali Germáni. Čiže naozaj keby takú luxusnú rezidenciu na rímsky spôsob si nechal ale podstaviť predstaviteľ germánskej nobility. Zaujímavé. A spomínali ste, že teda 13 kapitol a viem o tom, že tá posledná 13 sa práve týka toho dedičstva rímskej ríše pre súčasnú spoločnosť. Tak ako by sme ho mohli definovať? Tak napríklad to je minimálne latinský jazyk. Možno niekedy povieme, že mŕtvý jazyk, no poďme do Vatikánu, kde je dodnes oficiálnym jazykom, ale poďme napríklad do rôznych vedných odborov, či už biológia, právo. V samotnej slovenčine používame slova ako de facto, de jure, ad hoc a podobne, ktoré všetko vychádzajú z nejakých latinských výrazov. To dnes sa učíme rímske číslica, číslice. Učíme sa nejaký princíp rímskeho práva, lebo teda samozrejme to dnešné moderné právo už teda vychádza z iných, z iných prístupov, ale teda samozrejme inšpiruje sa aj, aj v tom staršom. Je to samozrejme architektúra, ktorá sa dodnes skúma, skúma sa statika samotného oblúka, ako vôbec môže fungovať. Čiže tých naozaj tých príkladov z minulosti, mnohé z nich môžeme práve hľadať v tých rímskych dejinách. Alebo je to samotná politika, ako fungovala vôbec rímska propaganda, ako fungovala tá spoločnosť. To sú všetko veci viac menej aplikovateľné, len s inými technológiami aj na súčasnosť. Čiže Rímania tu boli na dotyk a svojím spôsobom tu stále na dotyk zostali. Áno, určite áno. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas a prišli ste nám porozprávať aj o tejto úžasnej knihe. Veríme, že práve pre ľudí, ktorým je určená, to bude veľmi zaujímavé čítanie, že majú takúto možnosť. A pre tých, ktorí teda majú možnosť si prečítať aj bežné knihy, tak existuje aj katalóg k úžasnej výstave, ktorá teda bola v Historickom múzeu Slovenského národného múzea Rimania a Slovensko, takže aj tu si pokojne môžete prečítať. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne, že ste nás sledovali a počúvali. Na a do počutia na budúce. Ďakujem aj ja, do videnia.